Tak neviem, no alkohol za volantom. Nie je to nič príjemné, treba povedať, všelijaké veci sa dejú. Ja som si spomenula, to sme ešte v Petržalke bývali, boli u nás na návšteve takí kamaráti, dvaja, traja, a jeden bol aj s otcom, s takým starším pánom, deduškom už. A keď teda oslava skončila, tak som si povedala, že ho odveziem radšej autom, lebo teda popil ten Ujo. A aj to bolo na ňom vidno, chudák, stratí sa dakde v mestskej doprave a ten kamar, ale nie, veď ho odveziem, nebýva ďaleko, tak sme sadli do auta. Jasná vec, policajti, klasická veta, požili ste a tak. Tak už som chcela niečo povedať a ten deduško sa tak predklonil popredo mňa a povedal, ja som pil, páni policajti, ja som pil. 3-4 slivovičky som si dal, také fajné, ale ona iba jednu. Veľmi mi Ujo pomohol. Ja som mal kamaráta, tak to chytili za volantom a vypýtali, ako ste mohli piť a potom riadiť auto. On povedal, viete, ja peši by som to už nedokázal. Ale inak v tomto to majú títo bezpečáci veľmi ťažké, lebo ja im túto prácu nezavidím, lebo oni niekedy dávajú tú otázku a vlastne už majú aj hneď odpoveď. Tiež mi rozprával môj tiež dobrý kamarát, že to zažil s niekým v aute, že prišiel policajt, stiahol okienko a hovorí, prepáčte, pane, pili ste? A on, tak akurát, tebe to budem vešať.